práve sa nachádzame v novej skúšobni. Dali sme to tu celé dokopy. Dosť dlho nám to trvalo. Možno ste si mysleli, že je vlastne koniec, ale tak ideme ďalej. Ideme nahrávať práve. Matúš Rindy, takže za chvíľku sa do toho pustíme naplno a budete môcť zase vychytávať čo nové. Tak sa tešte na nás. Dúfam, že to vypáli. Takže prvý rád je pre nás dokončiť naše songy a ísť nahrať. Hráme ďalej.